Dobre, no kokos, to najsprostý, hej. Oj! V dnešnom videu si opäť dáme ďalšie nové video! Super! Dobre, teraz už akože stop. A prečo som vydal konečne video? Je to kvôli tomu, pretože sme dosiahli 200 odoberateľov! Pane Bože! Jo a ľudia, toto video bude o tom, jak sme boli u mňa a skoro asi ma skoro zabil Filip. To neužite si video a môžeme ísť na to! Let's play football. Ahojte ľudia, dneska z toho ďalšieho videa, dneska som tu s týmto Ferom, ahoj Šašo, ahoj. Čau mamo. Ahoj. Dneska je to aj tento tu, ukáž sa. Hello. Gašt. Je to samý aj Gašton. A to znamená tento tu. Veď ale v minulom videu si bol? Veď si bol v minulom videu. Ty kokot, bohužiaľ, videli to všetci. Ak sa voláš? Videli to všetci kvôli tebe. Jak to videli všetci? Všetci. Choď mi do piči. Oj, ale ja... Jaký baskat, pozri. Oj! A to... Oj! Už breše. Oj, na čo mám spadnú? Ou! Čo mňa? Vrátiť? Či vrátiť? Vráti odosiela. Pošli ďalej. Podaj to Kevinovi. Kevin tu nie je. Nie mňa! Tak mi to daj, nie? Nie. Nie. Dobre, Dobre chlapci. Au! Dneska tu ideme hrať hokej s chlapcami, je to tak chlapci. ja neviem ako... Ja neviem, ako to hrá. Aká fuga vonde Luka. Nech sa pridáva. Odegáva kebe Luka. Dobre chlapci, toto bude nejaké také krátke video. Krátke video, hej chlapci. Pozrite na tú ranu, Skôr hej. tak hlavou ešte, skloň ešte. Ale nie tak akože maj, ale takto. Aha, Romová hlava! Romáč! No aha, vidíte tu. A vidíte tu tohto chrta, vidíte? Krtka, vidíte tohto krtka. Ja som modrý. Je tu taký krteček, zmrdeček, tvrdý Richard. Mě nedostanou, můžu tě zasypat tvrdou, pak se mi travou. Bačo Könkent. Oj! Opa! On padala, už. Au! Jau, veď ale dosť už. Mami, nerob mi. Au! Veď nerob. Au! Bičujem čierny. Ja som si buchol do chrtu, aj! Dobre. Ešte jednu? Nie. To má? Už nestačí? Dobre ľudia, teraz to tak musím prerušiť. Nebojte, nič sa nestá, som profesionál, mňa proste mláti každý, takže to je klasika, ja som už zvyknutý. A tak každý vieme, že Filip je kok. Nerobo, ťa pošlem domov. Skočím po tebe. Ty hajzel. Ty hajzel sprostý. Au! Vylatajú. Ale už stačí, lebo tu je starka. Tak raz synu. Au! Veď si povedal jednu, ty hajzel. Ideš počítať? Bolo to spolu. Čo pozastavil? Bore, ja si píšel asi do tom čulom. Dobre, no kokos, tu najsprostý, hej. Oj! Koci 40k? Počkaj, ja ešte jednu. Veď ale... Si usral. Behaj do piče! Piče, tam ma netoč, bo ti rozebem. Čaká, toto musí byť natočené. Ti dám, musí byť natočený, teraz bičujem ako koňa. Piče, nič nevidím. Ty si rozbil celý telefon, ty si frat! Či on je Toho iba dotkol. Filip! Dosť bolo folklóru, chlapci. Veď už do! Hraj sa už, hrajkaj sa, môj. Hraj sa. Dobre, už idem po vodu, chlapci, idem po vodu, hej? Idem po vodu. Ty si po vodu, hej, chlapci, idem po vodu. Po vodu, pozrite, aký má chrт. Oj! Dobre, chlapci, idem po vodu. Vrátim sa za 5 rokov. Oj!
Oj, oj. Ahoj, Šašo. Ahoj, Šašo. Natáčam vlog. Golf, máš natáčať. Šašo. Ahoj, Šašo. Môžem ťa natočiť? Nie. Dobre, dobre. Si tam blurnutá. Dobre, a ty? Ani ja. A ty za mňa. Vieš čo, Oliver? Takto. Idem za Starkou. A zde je Starka, idem za Starkou. Nemám časový. Ahoj Starka, natáčam. Môžem natočiť? Vás môžem natočiť? Jasne, že môžeš, ale puticho Dobre. Ukončujem vlog. Ten chlap určitě byl zhulenej, protože po mně chtěl plnou tašku hulení, a tu já neměl ten chlap určitě byl